Najčastejší mat, ktorý dostávajú začiatočníci. Priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Zdravím vás Myšik, čauky mňauky. A poďme sa pozrieť na tzv. Šuster mat. Čo je to šuster mat? Veľmi často sa s ním stretávam pri rýchlych partiách, pri partiách hráčov, ktorí možno nemajú toľko partií odohratých. A samozrejme, tento mat sa opakuje stále dokola. Niektorí ho musia dostať 10 krát, aby zistili, ako správne zareagovať. Niekto im stačí možno 1, 2, 3 krát, no ale možno práve vy sa vďaka aj tomuto videu takýmto matom vyhnete, alebo môžete vašich superov práve na takýto mat nachytať, alebo teda s nimi vyhrať. Začínate partiu ako bielý, zahráte E4, E5, všetko v poriadku. Častokrát bielý teda pokračuje v partii, ja som na F3, ale môžeme prehodiť kľudne ťahy a ideme najprv strelcom na C4, ohrozujeme políčko F7, ale stále sa nič nedieje. No a čierni sú zvyknutí, povedzme, pokračovať jazdcom na C6, veľmi tradičná odpoveď práve na predchádzajúci ťah jazdec na F3. No a v tejto chvíli príde taký moment, kedy jednoducho bielý zahrá dámou na H5. Zahrá dámou na H5 a pokiaľ teda človek je trošku taký menej otesaný, tak môže byť z toho zrazu taký, že čo sa tu deje. No a čo vydávam veľmi často pri týchto partiách, stane sa, že čierny jednoducho, nechcem povedať, že spanikári, ale v dobrej viere zahrá jazdcom na F6 s tým, že vlastne je to na prvý pohľad vývinový ťah, takisto ohrozujem tú dámu a čierny vyzerá, že je ako keby chvíľu spokojný. No ale partia končí v nasledujúcom ťahu, pretože bielý vyhadzuje dámou na F7. Tá dáma je krytá, čierny kráľ má v tejto chvíli mat a bielý partiu vyhráva. Veľmi jednoduchý mat, samozrejme možno pre mňa jednoduchý, lebo som takýchto matov videl veľa. A práve preto aj sa snažím toto video vám priniesť, aby ste sa možno aj vy týmto matom vyvarovali alebo možno nespanikarili, keď vám super zahrá niečo také ako dáma H5. V takomto prípade naozaj netreba panikariť, treba si iba uvedomiť, že ten bielý sa vám snaží dať mat a ohrozil políčko F7 a v takomto prípade máte v zásade pomerne dosť možností, ako túto hrozbu odraziť. Takým úplne v pohode riešením je napríklad ísť dámou na F6. V tejto chvíli už ten bielý nemôže zobrať dámou na F7, pretože by ste ho vyhodili, on vás vyhodí, vy ho vyhodíte a keď si spočítate figurky, tak čierny má o jednu figuru viacej. Samozrejme za pešiaka, ale to je pre toho čierneho výhodné a partia pokračuje, čierny je úplne v pohode. No a v prípade, že to bielý nevyhodí, ale bude pokračovať nejak normálne v partii, tak takisto aj vy môžete pokračovať v tej partii úplne v kľude, ako keby sa nič nedialo. Môžete ísť napríklad strelcom, môžete potom jazdca niekde vyvinúť, prípadne ísť dámou na G6 a snažiť sa tie dámy vymeniť. Čokoľvek, ale jednoducho nedostanete ten, nechcem povedať, že hlúpy mat, ale mat, ktorý naozaj sa opakuje snáď už stáročiami stále cez tú šachovú generáciu. Takže takáto klasika šuster mat, priatelia, ak ste sa s tým náhodou niekedy stretli, už verím, že po tomto videu tomu matu vždycky budete vedieť nejakým spôsobom predísť a nezlaknete sa. A v prípade, že hráte s niekým, kto možno toho šachu ešte nevie o ňom toľko ako vy, môžete ho vyskúšať a bude vás považovať za veľmi silného a skúseného šachistu, keď vyhráte doslova v štvrtom ťahu práve takýmto pekným šachmatom. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za váš like, komentár alebo odber tohto kanálu. No a samozrejme teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik.